Narodíme sa, vyložia nás na horúcu platňu. Pribúdajúce roky plynú ako tiečúca voda. Následne sa objavujú v našich životoch ľudia, ktorí nás znepokojujú a ubližujú ako cibula. Chceme sa im vyhnúť, hlavne ich neriešiť, nevnímať, no namiesto toho sa naši nepriatelia množia exponenciálne. Tá čistá voda sa stáva okorenenou vďaka rodine, kamarátom a ľudí, ktorí v nás veria a podporujú. A budujeme si postupne imunitu vďaka cesnačiku fyziologicky a pomocou našich postojov k veciam na duševnej úrovni. V okamihu, kedy sme sami utopení a ponorení v starostiach a nie sme schopní vidieť to svetlo na konci tunela, prichádzajú ľudia, ktorí nás naučia plávať. Tá jedna kamarátka alebo kamarát, súrodenec, rodina a v tom zlom darca šťastia. 3. adventnú nedeľu si pripomíname priateľstvo ako jeden dôležitý symbol štvorkoňaní vianočného venca. Tie hurikány emócií, nepochopenia, množstvo domyslených nezmyslov, ktoré sa v našej hlavičke tvoria, zababúšia do teplého pochopenia a snažia sa odstrihnúť negativitu už len s jednou jedinou vecou, a to tým, že sú. A sú pri nás ako celoživotný darček v znamení šťastia. Ako svetielka, ktoré sa rozsvietia ako kontrolka. Rozoznajú problém a konajú zrýchle. Tá kopa nezmyslov sa zmieša a vytvorí cesto, a to cesto s prímesou pochopenia tvorí následne cestu. Tých dobrých kamarátov je málo a tí nepriatelia sa iba množia. Ďakujem životu, to šťastie má človeka, rešpektujúceho mňa. Podeliť sa o radosti a starosti sveta, smiať sa, ako by som bola malé dieťa, ktoré ešte nikdy nespoznalo zlo sveta. A ako sebarozvojová myšlienka, prosím, nezabudni sa chovať sama k sebe ako k svojej najlepšej kamarátke, ktorú nesúdiš, ktorej pomáhaš, ktorú si vážiš, neodmietáš, nepohrdneš, ale príjmeš. Prijatie seba bez výčitiek, pretože sme iba ľudia.